Dámy a páni, dobrý deň, vítajte na dnešnej tlačovej konferencii, ktorú sme zorganizovali pri príležitosti uvedenia na trh nového modelu Škoda Octavia GTEC s pohonom na stlačený zemný plyn. Vítam medzi nami aj speakerov dnešného podujatia, a to konateľa spoločnosti Škoda Auto Slovensko, pána inžiniera Karola Sklenáža. Dobrý deň. A riaditeľa spoločnosti SPP CNG, pána inžiniera Ľubomíra Blaška. Dobrý deň, prajem. Dámy a páni, do priestorov, do týchto krásnych nových priestorov SPP sme vás nepozvali len tak náhodou, ale najmä preto, aby sme vyzdvihli našu spoločnú spoluprácu, a taktiež preto, aby sme vás chceli pozvať po ukončení tejto oficiálnej prezentačnej časti na malú exkurziu k plniacej stanici na CNG, kde vám zároveň predstavíme aj model, kde si budete mať možnosť chytiť aj tú ručku, pozrieť si, kde sa to vlastne dáva do toho auta, ako to tam vyzerá, budú tam od nás naši kolegovia, ktorí vám budú k dispozícii, a zároveň vás pozveme aj na malé občerstvenie. Takže ja už by som rád dal slovo pánovi Sklenážovi. Dobrý deň, ja sa radšej postavím, lebo tie prezentácie vyjdú lepšie, keď stojí. Vítajte, veľmi rád vás opäť stretávam. Ďakujem, že ste prišli tak v hodnom počte. Je to pre mňa dôkaz, že to téma je pre vás dôležité, pre nás taktiež veľmi dôležité, a je to trošku iné téma, než sa väčšinou spolu stretávame. Dneska sa budeme baviť o aute, áno, ale nebudeme sa rozprávať o tom, aký má podvozok, aké má jazdné vlastnosti, aký má komfort, lebo toto auto všetci veľmi dobre poznáme. Budeme sa rozprávať o úplne novej téme, o úplne, povedzme, nových sférach, ktoré taktiež si myslím, že majú svoju budúcnosť, veľmi významnú budúcnosť, a v tomto produkte Škoda Octavia GTEC vidíme my ako Škoda, značka Škoda, veľmi veľký potenciál, a to nielen vo svete, ale aj na Slovensku. Stratégiou samozrejme Škoda Auto, tak ako každej automobilky, ktorá nie je daná iba legislatívou, pretože samozrejme legislatíva Európskej únie je veľmi prísna a v budúcich rokoch bude ešte ďalej prísnejšia, je samozrejme nielen vyrábať auta, ale tiež brať pohľad na životné prostredie. A to nielen samozrejme v autách, ale samozrejme aj v celej tej výrobe, v celých tých procesoch značky, takže do roku 2018 predpokladáme, že tá výroba bude o štvrtinu ešte ekonomickejšia, než je dneska. A tá filozofia značky Škoda je nie postaviť jednu štúdiu na autosalón, nemať jeden krásny elektromobil v piatich prevedeniach, ale je naozaj veľmi dôležité prinášať také riešenia, ktoré sú ekologické, ale zároveň zákazníkom dostupné, aby naozaj táto ekológia bola zužitkovateľná vlastne v tej dennej prevádzke. To si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité, a to bolo aj veľmi veľkým motivátorom, prečo značka Škoda priniesla vlastne prvý model na CNG pohon na stlačený zemný plyn. Tú ekológiu my sme začali ako značka už v roku 2008, kde sme priniesli vlastne prvý Greenline model. Dneska Greenline modely sú vlastne v každej modelovej rade, je to tá stratégia. Trošku lacnejšia, ekologickejšia varianta je v podobe paketu GreenTech, ktorý taktiež je v každej modelovej rade. A výsledkom toho je, že 22 modelov v podstate je dneska vlastne sa prevádzkuje s emisiami nižšími ako 100 gramov, a v podstate 112 modelov je vlastne pod 120 gramami CO2. Dneska vám predstavujeme verziu Octavie, ktorá je absolútne najekologickejšou. Je to ale taktiež najekonomickejšou variantou Octavie, a pretože Octavia asi z 85-90% jednoznačne chytí auto na Slovensku, preto si myslíme, že táto verzia je určená hlavne pre fleetových zákazníkov, pre zákazníkov, ktoré majú veľké jazdné výkony,
behom roka, tak ako najobľúbenejšia verzia Octavia, čiže Octavia s motorom 1.677 kW TDI. Takže tu na Slovensku chceme priniesť ekologickú dostupnú alternatívu pre fleetových zákazníkov, a pretože to téma je pre nás veľmi, veľmi dôležité. A nechcem, aby to teraz vyznelo nejak, aby sme sa chválili, alebo aby to vyznelo arogantne, ale naozaj my ako značka Škoda, ktorá má ten najväčší podiel na Slovensku, ktorá má najširšiu sieť, servisnú sieť, obchodnú servisnú sieť na Slovensku, si myslím, že má najväčšiu šancu vziať toto téma a posunúť tú ekológiu v automobilizmu na Slovensku trošku ďalej a naozaj byť takým pionierom v tomto aj a budovať toto podvedomie u našich zákazníkov alebo vôbec u zákazníkov na Slovensku. Preto je toto téma veľmi dôležité a preto my sme si práve vybrali aj SPP ako takého strategického partnera pre toto tému, pretože SPP je vlastne firma, sú to ľudia, ktorí majú najväčšie know-how v tejto oblasti, sú to distribútori tohoto plynu, poznajú zákazníkov, poznajú vlastne ich zvyklosti, zákazníci sa na nich obracajú a preto je pre nás veľmi dôležité aj nejakým spôsobom toto know-how si od nich prevziať, diskutovať s nimi. A ja si myslím, že nemusíme sa baviť o tom, či budú čerpacie stanice, alebo kedy budú a koľko ich bude. Pretože si myslím, že tento produkt je natoľko dobrý, že v podstate presvedčí zákazníkov a vždycky aj na autosalóne v Ženeve som rozprával, nechcem sa baviť o tom, čo má byť prvé, či stanice, alebo ten produkt. My sme to vzali z toho, že v podstate prinesieme produkt, vidíme v tom potenciál a keď získame zákazníkov, tak bude aj tá infraštruktúra okolo toho. A si myslím, že vlastnosti toho vozidla sú také, že aj keď tá sieť dneska nie je ešte natoľko rozšírená, že si myslím, že ten dojazd je pre toto vozidlo dostatočný a nikomu zase tá veľmi hustá sieť, ako sú normálne benzínové stanice, nebude chýbať. Tak, prvé heslo, ekologická. Tento pohon v podstate zaisťuje, že prinášame 85% menej škodlivých uhlovodíkov, 80% menej oxidov dusíka, spotreba 5,4 krychlového metra, ekvivalent 3,5 kg plynu na 100 km, emisie 97 gramov CO2, čo je veľmi dôležité, v podstate je to prvý model Škody, ktorý už dneska spĺňuje emisnú hodnotu EU 6. Tu vidíte také porovnanie vlastne emisí tohoto vlastne Škody Octavia. Sústredili sme sa na najpredávanejšiu verziu 1.677 kW diesel, čo si myslím, že je ekvivalent taký pre tých našich zákazníkov proti pohonu CNG. Je tam aj porovnanie s 1.277 kW, čo je zase výkonové najbližšie pohonu CNG s 81 kW motorom. A vidíte jednoznačne, že CNG na celej čiare vyhráva a vyhráva aj proti, povedzme, podobnej verzii LPG, ktorú Škoda Octavia mala v tej druhej generácii a ktorá je taktiež celkom veľmi rozšírená v strednej Európe, ale aj tu na Slovensku. Takže jednoznačne z toho vidieť, že vlastne CNG pohon je momentálne z týchto dostupných technológií najekologickejšou variantou. Ale zároveň je aj najekonomickejšou, je úspornou, pretože v porovnaní s dieselovým motorom šetrí až 1/3 nákladov na palivo, v porovnaní s benzínovým motorom je to až cez 40%. Vypočítaná hodnota nákladov na palivo asi 4 centy na kilometr, a o tom som už rozprával, dojazd tohoto vozidla v kombinovanom režime až 1300 km. A tu opäť rovnaké motorizácie, to znamená najrozšírenejší Octavia v dieselovom prevedení, ekvivalent TSI motoru, LPG a CNG a vidíte náklady na 100 km 4,18 € proti ostatným. Dalo by sa povedať, že LPG pohon
v podstate druhý zazadu. Takže jednoznačne, ale aj proti tomu dieselovej oktávy je to naozaj významná úspora, ktorá v tých jazdných výkonoch sa potom ešte samozrejme násobí. Cenová veľmi dostupná. Vlastne prevedenie CNG je dostupné vo všetkých karosárskych variantách, je dostupná vo všetkých výbavových stupňoch, to znamená, naozaj môžeme s týmto osloviť širokú škálu potenciálnych zákazníkov. Motor 1.4 TSI 81 kW, v limuzíne už od 18 270 eur, v kombi prevedení od 19 070 eur, je v tom zarátaný už aj bonus G-Tech v hodnote 500 eur. Čo je ale veľmi dôležité povedať, že proti najrozšírenejšiemu motoru diesel, v dieselovom prevedení je tento pohon iba o 440 eur pre zákazníkov dražší a ešte taký malý bonus pre prvých 50 rýchlych zákazníkov sme pripravili zase samozrejme poukážku na palivo hodnote 200 eur, to znamená pre prvých 50 to najviac vyhrajú, lebo tam potom tá návratnosť je veľmi, veľmi rýchla, vzhľadom k tomu, že ten rozdiel medzi dieselovým motorom a CNG prevedením ešte ďalej snižujeme. To je iba tak proste, aby sme trošku rýchlejšie motivovali tých prvých zákazníkov a posunuli toto auto zaujímavejšie a rýchlejšie na cesty. Čo sa skrýva za touto technikou? Motor 1.4 TSI 81 kW, bifuel motor, podvozok je naladený v podstate na trošku vyššiu váhu vozidla, pretože nádrže v podstate zvyšujú váhu vozidla proti normálnemu prevedení asi 140 kg. Nádrže vzadu na vysokotlaký plyn v hodnote 97 litrov, asi 15 kg plynu. Nádrž 50 litrová, tak ako u každej oktávie, ako som povedal, podvozok je na to naladený. Auto ináč pre zákazníka nemá žiadne ďalšie zmeny. Samozrejme, tie nádrže majú nejaký objem a trošku uberajú z batožinového priestoru, zhruba asi o 130 litrov, ale si myslím, že práve Octavia s nadpriemerným batožinovým priestorom napriek aj tomuto malému handicapu stále bude veľmi, veľmi povedzme, funkcionálnou variantou pre zákazníka a preto sa veľmi teším práve z toho spojenia CNG a Octavia ako také. No a táto kombinácia si myslím, že je naprosto, naprosto ideálna. Technologicky je to auto naozaj, naozaj veľmi vyspelé. Prepínanie paliva dochádza k tomu automaticky, to znamená vôbec vodič sa nemusí o túto variantu starať. O všetko sa stará elektronika, ktorá stráži samozrejme a na aký pohon je práve v ten moment najvýhodnejšie ísť. Sú tam predom nastavené režimy. Je tam ukazovateľ paliva a zákazník a vodič vždycky pozná pomocou zelenej kontrolky, že práve ide na plynový pohon. Samozrejme, má tam cez Maxidot, sa mu ukazuje dojazd vozidla, elektronika taktiež a senzory strážia kvalitu plynu, ktorú zákazníkovi alebo vodičovi ukazujú a samozrejme doplňanie nádrže plynovej je hneď vedľa doplňania vlastne klasickým palivom. O batožinovom priestore sme sa už rozprávali. No a teraz sme samozrejme tak trošku u takých výpočtov, aby sme si dokázali ešte lepšie predstaviť, čo to znamená vlastne jazdiť na tento plynový pohon. A zobrali sme si jak vozidlo s benzínovým motorom, tak sme si zobrali vozidlo s dieselovým motorom 1.2 TSI a 1.677 diesel, to znamená tie najbližšie varianty, jak povedzme z hľadiska jazdných vlastností, z hľadiska výkonu, ale aj z hľadiska ceny. A tu na jednoznačne vidieť, aké sú náklady na vozidlo, spotreba, palivo, náklady na mesiac, celkové náklady na vozidlo, pokiaľ najazdíme 30 000 km a budeme užívať toto vozidlo 4 roky. Tu na vidíte celkovú úsporu za mesiac, celkovú úsporu za rok. A keď si predstavíme, že toto vozidlo je proti dieselovému motoru o 440 eur iba dražšie, tak v podstate dá sa povedať za 1,3 a za rok a vlastne dá sa povedať pre jeden kvartál
je tá návratnosť naspäť, čo si myslím, že pre takého flitového zákazníka, pre firmu, je to veľmi zaujímavá návratnosť, čo sa týka spotreby paliva. Samozrejme, násobí sa to potom v tých jednotlivých rokoch ešte viac. Zvolili sme 4 roky, čo si myslíme, že pre takú firmu z hľadiska leasingu, financovania, je to práve to ideálne obdobie. Samozrejme, pokiaľ má niekto flotilu 5 vozidiel, taktiež tu na príklade budem sa sústrediť samozrejme hlavne na ten dieselový motor, pretože to si myslím, že je alternatíva pre tento pohon, tak vlastne celková úspora za rok až 1600 eur, čo si myslím, že je veľmi, veľmi zaujímavé a preto sa domnívame, že naozaj tento pohon má svoju budúcnosť a má v podstate firemným zákazníkom čo ponúknuť a čo povedať. Trochu k servisu vozidla, výmena oleja každých 15 000 km. Je to v podstate trošku častejšie než u normálneho vozidla bez plynového pohonu. Každé 2 roky sa kontroluje stav plniaceho hrdla zemného plynu, uzáveru, vyčistenia a tak ďalej, tesnosť, kontrola plynových zariadení, každé 4 roky kontrola tlakových fliaž plynu. Každý 20 rokov výmena tlakových nádob, 20 rokov to je v podstate kompletná vlastne tá životnosť vozidla, dalo by sa povedať. A výmena sviečok a filtru je tak, ako u normálneho motoru. Takže trošku aj z toho servisného zázemia, čo je veľmi dôležité povedať, pretože samozrejme vozidla na plynový pohon sú ako plynové zariadenie, ktorékoľvek iné. Nemôže ho servisovať tak zase úplne každý a preto, aby sme tieto vozidlá mohli servisovať, tak máme teraz hneď už v dispozícii asi 18 servisných miest v našich autorizovaných servisoch siete Škoda a samozrejme tie ďalšie budú pribúdať, pretože si myslím, že s pribúdajúcim potenciálom naši obchodníci sa budú zameriavať práve na to, aby mohli tieto vozidlá a pre našich a pre svojich zákazníkov flitových samozrejme servisovať, ale budú k tomu spojať to samozrejme s dneska už bežiacou modernizáciou siete. Takže toto je tiež veľmi dôležitá téma, nie len vozidlo predať, ale odpovedajúcim spôsobom sa o ňo aj dokázať postarať. Takže to je z mojej strany, zo strany Škody všetko a ja by som predal slovo teraz pánu Blažkovi z SPP, pánu riaditeľovi, aby vám povedal niečo k stratégii CNG na Slovensku. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, najskôr dovolte, aby som vás privítal na pôde SPP. Zároveň by som chcel poďakovať Škoda Auto Slovensko, že nás oslovili. Oslovili nás na spoluprácu, na usporiadanie tohto eventu, ale zároveň aj na ďalšiu spoluprácu v oblasti CNG v budúcom období. V mojej prezentácii sa trošku skúsim pozrieť na potenciál a perspektívu CNG na Slovensku. Najskôr niečo ohľadne samotného motorového paliva. Väčšina z vás ste tu motoristickí, energetickí novinári, mali ste možnosť už vyskúšať rôzne typy vozidiel, či asi viete, že toto preletím veľmi rýchlo. CNG je bezpečné palivo, bezpečné preto, pretože je ľahšie ako vzduch, zemný plyn je ľahšie ako vzduch, čiže v prípade prípadného úniku stúpa hore. To znamená, nie je to ako LPG, nafta alebo benzín, že proste to ide dole, vyplňa nejaké priestory, kontaminuje pôdu a podobne. Čo sa týka parkovania CNG v podzemných garážach, z toho mávajú vždycky husiu kožu všetci, ktorí predávajú CNG. V tomto prípade je to tak, že vo väčšine európskych krajín nie je parkovanie v podzemných garážach zakázané. Je to tak aj na Slovensku, sú tam nejaké legislatívne podmienky, je tam voľba majiteľa garáža a podobne, ale generálne sa dá povedať, nie je parkovanie CNG v podzemných garážach zakázané. Tlakové nádrže, ono je tam tlak 200 atmosfér, to je ohromný tlak. Lenže tie tlakové nádrže sú testované, skúšané pri výrobe na 400 atmosfér. Majú elektronické ventily,
ktoré sú takisto veľmi precízne skúšané, to znamená, je to veľmi, veľmi bezpečné. Nie je jedovaté, bezfarebné, bez zápachu, proste zemný plyn, tak ako je, tak je, neviete o ňom, že ho máte tu, ale nie je jedovatý. Preto sa do neho pridáva zložka tetrahydrotiofén alebo merkaptan po starom, ktorá proste spôsobuje ten ohromný smrad, keď voláte, idete okolo regulačky, tak proste cítite to. Vysoké oktánové číslo, antidetonačné vlastnosti, to som hovoril, menej škodlivých látok, a či už sú to skleníkové plyny, alebo sú to zdravie škodlivé látky, hlavne pri spalovaní častice PM10, proste to je v porovnaní s, by som povedal, euro 0, 1, 2, 3, možno 4, je to proste neporovnateľné. Už euro 5, euro 6, tá už zavádza povinnosti aj pre dieselové alebo benzínové motory také, že tam už sa to s tým CNG začína vyrovnávať. CNG na Slovensku máme tu momentálne 10 verejných plniacich staníc. 8 prevádzkujeme my, 2 stanice prevádzkuje Sadka Zvolen, vo Zvolene a v Banskej Bystrici. Naše stanice to vidíte na tej mapke, tie zelené Kosoštvorce, to je v Bratislave, potom Nitra, Nové Mesto, Žilina, Komárno, Košice, Michalovce. Vozidla na Slovensku momentálne cca 1400 kusov, 300 autobusov, 300 nákladných, 1000 osobných malých dodávok. Predaj rok 2014, zhruba 8,2 milióna kilo, to je 11,7 milióna kubíkov v tomto roku. Najväčšia firemná flotila, to sa môžem pochváliť, to sú spoločnosti skupiny SPP, to je zhruba 160 CNG vozidiel. Dvaja najväčší zákazníci, to je dopravný podnik Bratislava a Košice. Zaujímavý je tento graf, porovnávať palivo CNG, benzín, nafta, LPG, to robí každému dosť veľké problémy. Obchodnou jednotkou CNG je 1 kilo. 1 kilo je asi 1,4 kubíka a keď to porovnávame, tak dostávame sa v také nejakej tabulečke, čo som tam dal v strede, že 1 kilo CNG je zhruba 1,14 litra nafty, 1,43 litra benzínu, 1,79 litra LPG. Čiže priemerné ceny od januára 11 do 13, tak toto vychádzalo, vidíte, že CNG je tam 1,197, ako keby bolo nejaké drahé, proste to si nie je nič moc. Lenže keď to prepočítate na 1 kilo CNG, tie ostatné ceny, tak zistíme, že proste všetky ostatné sú drahé, to 1,197 zostalo, ale LPG už 1,27, nafta 1,592 a benzín 2,131, jasno, že to je v eurách. A potom ešte opačný prepočet, je to prepočítané k 1 litru toho klasického paliva, kde to tam vidíte, že benzín je 1,492, ale k tomu ekvivalent CNG je za 0,838. Čiže z tohto vidieť, že CNG je od zavedenia spotrebnej dane, to musím ešte zdôrazniť, lebo to bolo od 1.1.2011 stále ekonomicky najvýhodnejšie motorové palivo na Slovensku. Tam sú také poznámky, každému odporúčame, otestujte si to, zoberte si, keď idete robiť nákup do flitu, otestujte si jedno, dve auta, nech sa páči, za nejaké 2-3 mesiace zistíte, ako to funguje a tam zistíte a tam sa to dá porovnať. Keď sa berú ceny, nikdy nebrať ceny momentálne na stojach, pretože nafta, benzín alebo LPG ide podľa ropy, to znamená okamžité zmeny, ako sa vyvíja ropa, to teraz vidíte, že znova začína ropa rásť a už na to reagujú aj ceny ostatných palív. U CNG, keďže je to plyn, dlhodobé priemery, je tam kurz dolár, euro, to je úplne iný princíp prepočtu, preto odporúčame zobrať 12-mesačný, možno 24-mesačný priemer a toto porovnávať. No, a idem teraz v našej spoločnosti, najprv SPP ako také, dlhodobý líder v podpore rozvoju CNG na Slovensku. V podstate SPP to robí už od roku 1992-3, keď prevzalo nejaký projekt dopravného podniku Bratislava.
odvtedy doteraz stále SPP na čele vlastné investície do výstavby plniacich staníc. Žiadne dotácie, prevádzka najväčšej firemnej floty. Od 1.2. tohto roka SPP zriadilo svoju 100% dceru CNG, SPP CNG SRO. To je prvá firma na Slovensku, ktorá je hlavným predmetom činnosti, je predaj CNG a prevádzka plniacich staníc. To už som možno povedal, 8 verejných staníc momentálne. Všetky sú otvorené, sú samoobslužné a je nad nimi centralizovaný monitorovací systém, to znamená v každom momente, v každej chvíli vie o každej stanici. 750 zákazníkov CNG sú zlovných. Samozrejme, ostatní malí zákazníci majú možnosť prísť na stanicu bez toho, aby mali zmluvu. Na každej stanici je bankový terminál, použijú svoju bankovú kartu a natankujú si. Centralizovaný zúčtovací systém, odborné poradenstvo, výstavba plniacich staníc a následná dodávka CNG pre zmluvy zákazníkov, zákaznícky orientovaná zmluvná cenová politika. V roku 2003 Európska únia prijala bielu knihu o spoločnej politike v doprave. Tam sa hovorilo o tom, že do roku 2020 20% klasických motorových palív bude nahradených alternatívnymi palivami. V tom bolo aj 10% náhrada klasických palív zemným plynom. Ja som urobil prepočet, že ak by to malo aj na Slovensku byť takto, tak 10% spotreby klasických palív predstavuje 250 miliónov kubíkov zemného plynu alebo CNG. To je proste neskutočné. V Pakistane napríklad, to mám z tabulie z Európskej asociácie pre CNG, v Pakistane 80% vozidiel jazdí na CNG. To znamená, na Slovensku by to znamenalo 2 miliardy kubíkov. Samozrejme, nie sme Pakistan. Tam trošku ináč funguje demokracia asi, čiže u nás to asi nie je možné. V roku 2012 bol na Slovensku evidovaných 21 milióna vozidiel, zase iný pohľad, čiže 210 tisíc vozidiel predstavuje 10%. Ohromné číslo. Dnes máme tých 1400 vozidiel. Neverím tomu, že proste my sa dostaneme do roku 2020 k tomuto číslu 210 tisíc vozidiel, ale ak by sme sa dostali na 21 tisíc vozidiel, tak by to bolo úplne super a určite tomu pomôže aj nová Octavia. No a posledná vec, ten 10% podiel 250 miliónov predstavuje 250 plniacich staníc, ktoré každá by musela dať milión kubíkov, čo sú ohromne veľké stanice. Perspektívy. Nová vec, ktorú vo vzťahu k alternatívnym palivom prijala Európska únia, je balíček, ktorý vyšiel v januári minulého roka, Clean Power for Transport, smernica o zavedení infraštruktúry pre alternatívne paliva. Ale čo je dôležité, ono nie len, že minulý rok to uviedli, ale 15.4. v tomto roku to Európsky parlament aj schválil. Momentálne to je schvaľovaný Rady Európy, a tam sú opatrenia, samozrejme, nie len na CNG, je tam aj LNG, je tam aj elektromobilita, je tam aj vodík. Ale čo je tam podstatné pre nás, že do roku 2020 by sa malo 10 násobne zvýšiť počet vozidiel a plniacich staníc v Európe. Teraz ide asi milión, malo by to byť 10 miliónov. Keď zoberiem Slovensko, teraz je 1400, tak asi 14 tisíc. To nie je až také strašné číslo. Vybudovať sieť plniacich staníc do 150 km od seba. Keď sa pozrieme na tú sieť, ktorú máme na Slovensku, tak u nás by to znamenalo minimálne nejakých 10, možno 15 staníc. Vytvoriť štandardy, to znamená spoločné normy, politiku, smernice vo všetkých štátoch únie a zapojiť súkromný sektor, fondy Európskej únie. Pre Slovensko to znamená, že do 2 rokov musí aj slovenská vláda prijať vo vzťahu týmto direktívam nejaké opatrenie. Zaviesť to našu legislatívu a proste nájsť formu, ako to podporiť. Druhá vec je IROP, Integrovaný regionálny operačný program. To je v podstate rozpočtové obdobie 14-20.
Tam boli presunuté podpora ekologických CNG autobusov zo životného prostredia do pôdohospodárstva, čiže podpora používania CNG v verejnej autobusovej doprave a podpora výstavby plniacich staníc. Momentálne je celý balík všetkých operačných programov v Bruseli na schvaľovanie, na pripomienkovanie. Pripomienky by mali prísť niekedy v júli, potom sa zapracujú alebo sa zargumentujú a niekedy v septembri sa očakáva, že bude celý balík týchto operačných programov prijatý. Neviem, ako dopadne IROP, tak preto v našich nejakých víziách s tým zatiaľ až tak moc nepočítame a čakáme, keď to bude už definitívne schválené. Čo ma veľmi zaujalo, tak to je návrh energetickej politiky, ktorý bol predložený do vlády, už hotový materiál 29.5.14. Tu som vypichol v tých prvých odrážkách nejaké body, ono viackrát sa tamto sieti spomína, ale také, čo ma najviac zaujalo, čiže zvýšiť počet autobusov na CNG pohon, využitie zemného plynu sa môže zvýšiť tým, že sa bude viacej používať stlačený zemný plyn v doprave, alebo klasické motorové palivo budú doplnené aj o ekologickejšie paliva s nižšími emisiami a v tom znova CNG. Ako nástroje na podporu, hovorí tá energetická politika, podporiť využívanie CNG v doprave prostredníctvom zníšenia daňového zaťaženia, dokonca presne to ako stiahnuté, čiže je tam aj spotrebná daň. Dneska ju máme 12 centov na kilo, čiže to by bolo veľmi zaujímavé, pokiaľ by sa znížila na 6 alebo na 0. Ďalšia vec je cestná daň, alebo mýto. To by ohromne pomohlo, pretože treba v nákladnej doprave tie náklady, ktoré platia spoločnosti za mýto, tunely, diaľnice a proste za všetky tieto poplatky, tak tvoria okolo 40% celkových nákladov na palivo. To znamená, že toto je veľmi zaujímavá vec. Vytvoriť povinné kvóty na počty vozidel CNG pre štátnu verejnú správu a tak ďalej. To znamená, vláda sama vidí, že je potrebné do alternatívnych palív vstúpiť a sama hovorí o návrhu energetickej politiky, že jednou z tých foriem je aj CNG. Na záver už len zopár takýchto nejakých grafov, tu vidieť, že koľko je počet prevádzkovaných vozidiel na CNG v Európe a na Slovensku. Vidíte, že to je nejakých cez 20 miliónov, možno, áno? A v Európe zhruba 4 milióny. Prevádzkované vozidla Taliansko 800 tisíc pre Líder, u nás 100 tisíc, Nemecko 100 tisíc, Bulharsko 61, Česko 6700, Slovensko 1400. Pakistan, tam to vidíte 2,8 milióna, Irán 3,3 milióna. No a tento obrázok, to mi raz poslal jeden kolega z Indie, to sú indické rikše. Poviem vám k tomu príhodu, ktorú mi hovoril pán Svietlík, taký generálny majiteľ železárne Vitkovice, že v Indii, keď chceli zaviesť CNG, a to môžete teraz porovnať, že ak by mohla fungovať demokracia, keď sme chceli zaviesť CNG, keď chceli zaviesť CNG, tak jednoducho vyšlo nariadenie indickej vlády, od marca budú všetky rikše jazdiť na CNG. Jasné, že tí rikšári to nebrali vážne. V apríli to polícia skontrolovala, zistili, že nič, nejaké percento dve. No tak potom išlo nariadenie. Kto nebude od júna jazdiť na CNG, tak uvidíte. Zase proste, nič sa nejako samoz nestalo. Ale potom v júli každého rikšára, čo nebol na CNG, chytili policajti a s tými veľkými indickými bielými obuškami ho zmlátili. Od snáž septembra už mali všetci rikšári, všetci rikše na CNG. Čiže takto to fungovalo tam. Škoda, no u nás sa to nedá takto riešiť. Ďakujem vám za pozornosť, otázky. Nech sa páči. Ďakujem.
pekne obom pánom za prezentácie. Milí priatelia, ak je niečo, na čo by ste sa už v tejto chvíli radi spýtali, tak nech sa páči, ponúkam vám priestor na otázky. Vás možno pochválil, že vy ste mali tú hustotu siete splnenú už pred 5 rokmi, pretože bola Bratislava, Nitra, Zvolen, ale tým to končilo. Lebo my sme testovali spolupráci s vami auta a vtedy verejná stanica znamenala, že mala obsluhu, nemohli sme to sami tankovať. Že ako to je teraz, že zmenili sa tie pištole, ľudia to vedia ovládať, alebo... A ešte dokonca dalo sa ísť pre tých ľudí aj na neverejnú, ale musel mať preškolenie a taký preukaz užívateľa, že ako to je teraz. Obsluha plniacich staníc, to je súčasne, ale nepoviem presne teraz číslo toho zákona, ale je to niekde ohľadne bezpečnosti práce. My sme spolupracovali s ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny, kde to patrí. Do zákona, do novely tej vyhlášky sa dostalo, že môžu tankovať plynné palivá osoby, ktoré boli dostatočne poučené. Samozrejme, my sme to pochopili vtedy tak, že dostatočne poučené znamená, že keď urobíme s ním zmluvu, tak ho musíme poučiť proste a preto sme robili tie dekrety. Len postupne to nejak prestávalo vyhovovať a problém bol hlavne so zahraničnými. A prišiel Talian, proste chcel si natankovať a proste ho to našvalo, že čo to proste my tu máme za chaos. On dal sťažnosť na ministerstvo práce, a na základe jeho sťažnosti sme rozbehli znova rokovania a nakoniec sme si vysvetlili, že v prípade, že pri každom stojane výdajnom je tá tabuľa s tým poučením, tak to postačuje, je to dostatočné poučenie. Samozrejme, to poučenie musí vyrobiť a podpísať sa osoba, ktorá je na to oprávnená. To znamená, toto všetko sme dodržali, legislatívu sme dodržali a tým pádom sme mohli spustiť úplné samoobslužné plnenie. Pri každej stanici, niekde ako tu, budete vidieť, tam je normálne taká už moderná pištoľ. Pri iných je to taká hlavica, kde sa proste ten ventil tak nejakým spôsobom zatiahne. Pri každej jednej pri každom jednom stojane je presný návod toho, ako sa na tej konkrétnej stanici to má robiť. Napríklad Nitre tam je dokonca ešte taký pákový systém. Proste je to komplikované len v tom, že všade sme to museli urobiť akoby solo pre každú stanicu. Ale je to v zmysle legislatívy a hlavne, čo to umožnilo. Viete, snažiť sa aj odvádzať spotrebnú daň, ktorú musíte, a zároveň byť konkurencieschopný a byť čo najviac efektívny. To znamená, že nemôžete živiť proste tú osádku na tých všetkých staniciach. A predtým sme mali, neviem, 6-5 staníc, na ktorých sme zamestnávali strašnú kopu ľudí. Dnes ich máme 8 a máme znížený počet pracovníkov zhruba 8. To znamená, proste ideme po efektívnosti. Teraz máme 6 pracovníkov, ktorí v Bratislave, Nitre, Košiciach a Michalovciach majú urobené dispečerské pracoviska a tuto chodia na 12 hodinovky, vždy niekde inde je niekto, ale vždycky máme pod dohľadom všetky stanice. A v tom vidíme proste, že toto je efektívne. Neviem, či som dostatočne zodpovedal. Ďakujem. Vzhľadom k tomu, že tam parkujú CNG autá, tak všetky garáže máme vybavené senzormi pre detekciu úniku plynu. Výbušná zmes plynu vzniká, myslím, nechcem to teraz, ma neberte celkom za slovo, že si to tu nahráte a potom to budete niekde písať, ale zhruba keď je 25% plyn a vzduch, vtedy vzniká výbušná zmes. To znamená, tá detekcia je, že už keď vznikne 10% takejto zmesi, tak už detekuje, že proste je tam únik a proste toto je zabezpečené. A to v podstate by mali zabezpečovať aj tí developeri, ktorí stávajú nejaké nové obchodné centrá, čo si všetko môže. To bola pointa mojej otázky, že vlastne v čom je to riziko v tej podzemnej garáži teoreticky. Ďakujem. Len v tomto. Pokiaľ je tam dobré odvetranie, ventilácia a podobne, že unikne, tak jednoducho ide to preč. Ale tá detekcia by tam mala byť. Proste to je bezpečnosť, ide o ľudí. Ale keď vám tam vôjde auto na LPG a vyleje to tam a zapká všetky triestory, tak to je problém. Voľa to hodí takto špačík a je problém.
všetky naše plniace stanice, to znamená tých 8, ktoré prevádzkujú pre CNG, sú otvorené non-stop, 24 hodín denne, 365 dní v roku. Tri stanice sú za bránami, pretože sú v areáli autobusových spoločností, to je Bratislava, Jurajov dvor, Nitra, Košice. Preto máme zriadený dispečing, že ako náhle príde niekto, môže byť zahraničný, príde o polnoci, príde o 3 ráno, príde ku stanici, tam má, myslím, že v slovenčine, ale aj v angličtine napísané, že ak chce otvoriť stanicu, tak nech stlačí gombík a teraz on je niekde v Michalovciach a dispečer je v Nitre, zazvoní dispečerovi, čo si prajete, otvoriť stanicu, chce natankovať, on mu na diaľku otvorí stanicu, on natankuje, zaplatí kartou a ide preč. Nemusí mať žiadnu zmluvu, čiže toto funguje u nás. Jediné otváracie hodiny sú zvolenky, majú myslím od 6 do 6. Kartou sa nedá platiť, musí sa to zaplatiť v pokladni, pokiaľ nemáte s nimi zmluvu. A v Bystrici, tam to majú myslím, že len do 3. Tam je problém. A s nimi takisto rokujeme, aby naše karty platili aspoň pre Bystricu, lebo tam je rovnaká čítačka, proste tých kariet a funguje to tam na rovnakom princípe. Čiže asi tak. Ďakujem pekne. Chcem sa pýtať tej škodovke, či je to predsa nejaká nádrž navyše, či sa menila svetlá výška a nejaké tlmiče, či ste menili takéto vrtovisko veci. Alebo to je úplne normálne, ako predtým, keď ste tam dali nejaké dve nádrže navyše, teda 3. Áno, sú tam nádrže navyše, svetlá výška sa nemenila, ale samozrejme tie nádrže niečo vážia, takže k tomu sa prispôsobil alebo naladil, ako sa hovorí, podvozok. To sú viac menej všetky úpravy na podvozku. Áno, ja som veľmi rád, že sme do toho vzali trošku ako partnera spoločnosť SPP. Je to vidieť aj na vašom záujme, je to vidieť na vašich otázkach, pretože predsa len je to trošku složitejšia téma, širšia téma a Blažko má ešte ten čarovný dar, že vám to veľmi pekne dokáže všetko porozprávať a vzniknúť. Takže ja pevne dúfam, že toto partnerstvo priniesie svoje ovocie. Preto práve čakáme na pána riaditeľa, pretože by som veľmi rád odovzdal vlastne túto oktávu určitej ako prvé vozidlo na testovanie, pretože práve oni sú tí, ktorí s tým majú skúsenosti, tým pádom my môžeme získať nejaký feedback od nich a sú zároveň takí mienkotvorcovia pre našich zákazníkov, takže práve v tom vidíme také tiež to strategicko-obchodné partnerstvo a dúfam, že v tomto sa nám to aj podarí. Tak, mne sa výborne podarilo vyplniť ten čas. Ďakujem, pán Blažko. My by sme ako spoločnosť Škoda Auto Slovensko teraz u nás vám radi odovzdali prvé testovacie vozidlo práve, aby ste ho v normálnej prevádzke dokázali otestovať, získať s ním prvé skúsenosti. Tu mám na to taký pekný kľúč. Ježišmaria. Áno, vidíte, CNG je ľahší ako vzduch, takže dokáže uniknúť smerom nahoru. Takže pán Blažko, symbolický kľúč odovzdávam. Veľa šťastných kilometrov, dúfam, bez nehody a bez akýchkoľvek problémov. Ďakujem veľmi pekne a chcem to povedať tak, že dlho sme na toto auto čakali a konečne je tu a myslím si, že tým, že má spotrebu 3,5 kg na 100 km, keď to porovnáme s prepočtami, ktoré som uvádzal v prezentácii, tak to je asi 2,5 litra benzínu. To treba si uvedomiť. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj vám, že ste si našli čas na dnešnú prezentáciu.